Príjemný dobrý deň. My o niekoľko dní máme Sviatok občianstva a demokracie v tejto krajine, slobodné demokratické voľby a po nich vláda odborníkov azda bude schopná odovzdať správu krajiny naspäť do rúk zvolených reprezentantov. To, že sme sa tu vôbec ocitli, je výsledkom nedokonalosti politických procesov. Demokracie samozrejme funguje a je taká dobrá, aká je živá, aká je funkčná, aká je prežívaná občanmi. A toto prežívanie a funkčnosť má veľa foriem a jednou z tých najvyšších foriem sú práve voľby, či to sú voľby parlamentné, alebo miestne, alebo európske. Ja ako minister školstva, vedy, výskumu a športu som zároveň aj ministrom mládeže, aké to nemáme v titule toho ministerstva. A sú to práve mladí ľudia, ktorí v niektorých kľúčových okamihoch v posledných 10 ročiach vystúpili a povedali a určili celé spoločnosti, že kam treba ísť od novembra 89, kde som bol ja svojho času zapojený, cez voľby 98 až po vystúpenia po tých strašných udalostiach vraždy Martiny Kušnírovej a Jána Kuciaka. Ja som poprosil o stretnutie organizácie a iniciatívy, ktoré sa na Slovensku objavili a ktoré sa snažia zmobilizovať tú angažovanosť mladých ľudí. Som veľmi vďačný, že to robia a som veľmi vďačný, že sme sa mohli stretnúť dnes v priestoroch strednej odbornej školy, teda na obchodnej akadémii. V tomto oslovení ja vnímam tri hlavné správy, ktoré sa tam môžu objavovať. Jedna je, aby mladí ľudia išli voliť. Druhá, aby si dobre rozmysleli, koho volia, to znamená, aby robili to, čo sa nazýva informované rozhodnutie. A tretia, aby na toto informované rozhodnutie využili nástroje, ktoré majú k dispozícii. A dneska máme zatiaľ asi najlepšie nástroje, aké sme kedy mali k dispozícii. Máme volebné príručky, volebné kompasy, volebné kalkulačky, ktoré nám pomáhajú v tom porozumení, že aby ten môj hlas, ktorý idem odovzdať, padol tomu, komu naozaj má padnúť. Stretli sme sa v priestoroch školy, a viete, že v priestoroch školy aj voľby prebiehajú, volebné miestnosti sú v školských triedách, mali sme peknú interaktívnu diskusiu so študentami a počúvali sme sa navzájom, za toto počúvanie som vďačný a je to jedna z ciest k občianskej angažovanosti. Vážim si a ďakujem ešte raz za túto spoluprácu a túto prítomnosť. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som, ako bolo povedané, jednou z ambasádoriek kampane Chcem tu zostať, ktorá práve adresuje mladých voličov, prvovoličky vo veku 18 až 25 rokov. Už sú tam aj nejakí druhovoliči a druhovoličky. A prečo som sa stala ambasádorkou, prečo považujem túto kampaň za dôležitú? A presvedčili ma úplne jasné dáta, ktoré mi organizátori a organizátorky tejto kampane predostreli, keď ma oslovovali. A to je, že mladých ľudí sa chystalo voliť o 16% menej v tejto vekovej kategórii ako vo voľbách v roku 2020. Čo ma vydesilo, pretože práve, ako povedal pán minister, ten hlas mladých je veľmi dôležitý a formatívny v momentoch našej histórie. A povedala som si, že ak si teda niekto myslí, že vieme pomôcť a vieme týchto mladých ľudí, o ktorých mám veľmi dobrú mienku, zmobilizovať, aj keď teda už dávno do tejto kategórie vekovej nepatrím, takže pomôžem. Treba povedať, že z prieskumov vyšlo nie len táto neochota voliť, ale aj to, že sa cítia nevypočutí mladí ľudia v tejto krajine, čo je veľmi smutný moment, že majú pocit, že na nich politici a političky nereagujú, že nereflektujú na ich potreby a na to, čo oni chcú pre túto krajinu, čo potom môže ústiť do nejakého znechutenia a do nejakej neochoty ísť k volebným urnám, napriek tomu, že to mnohí a mnohé vnímame ako sviatok demokracie. Takže toto je kampaň Chcem tu zostať, ktorá spája občiansky sektor, ktorá spája množstvo ľudí vo verejnom živote, na sociálnych sieťach, ale čo si veľmi vážim, aj v reálnom živote chodíme medzi mladých ľudí, ako hovoril pán minister, tiež diskutujeme. Vidíme dobrú odozvu, no a aby som to ukončila pozitívne, tak už vidíme aj posun v ochote ísť voliť, pretože už sa tie čísla ochoty mladých prvovoličov, prvovoličiek posunuli podľa prieskumov na tú hladinu, ktorá bola v roku 2020 a verím, že ju ešte posunieme ďalej. Dobrý deň, ďakujem pekne za slovo aj za zorganizovanie tohto super, tejto super udalosti. Veľmi si to vážime a ako už spomínala Veronika, my sme začínali túto kampaň na základe toho, že nám vyšlo od agentúry Focus v apríli radikálny pokles záujmu mladých ľudí zúčastniť sa volieb. Následne aj Rada Mládeže Slovenska, ktorá analyzuje názory mladých ľudí, prišla s ich vlastným výskumom, kde povedala, že až 85% mladých hovorí, že nikto ma tu nepočúva, a zároveň viac ako 50% z týchto mladých ľudí povedalo, že ale mám názory na politiku, ktoré sa oplatí vypočuť.
Čo je veľmi dôležité, naša kampaň je absolútne nestranická, to znamená, že nehovoríme, koho voliť, koho nevoliť, prečo, alebo že ako nad tým rozmýšľať. Snažíme sa dostať ľudí iba k voľbám. Mladých ľudí, prvovoličov, druhovoličov od 18 do 25 rokov. Ten vlastne taký nejaký zárodok alebo tá myšlienka, že prečo je to dôležité, je v tom, že táto krajina je jednoducho krajina, ktorá bez mladých nemá perspektívnu budúcnosť. A ak sa pozeráme na to, že mladí ľudia dnes v obrovských číslach, to sú jednoducho tisíce, to je jedna celá Kremnica, ktorá nám odchádza každý rok do zahraničia. A ak sa pozrieme na toto, tak si jednoducho celá spoločnosť a celá politická scéna musíme položiť otázku, dokedy a čo s tým budeme robiť. A mne je aj veľmi ľúto, že isté politické smery sa snažia zhodiť práve mladých ľudí a hovoria aj vrstvy spoločnosti, že mladí ľudia nevedia, prečo volia, koho volia a že sú ľahko zmanipulovateľní. A my to vidíme na sociálnych sieťach, kde sme rozbehli veľmi zaujímavý koncept, a to je koncept, kedy chodíme po celej republike, lebo nechceme, aby to bolo iba nejaká, že mestská kampaň. Boli sme na východnom Slovensku 2 dni, sme na strednom Slovensku, boli sme absolútne v každom krajskom meste a pýtame sa mladých ľudí, prečo idú voliť, čo chcú, aby sa tu zmenilo, podľa čoho si vybrali stranu a či sú si už istí tým, že chcú zostať na Slovensku. A jednoducho, vy môžete prísť, napríklad cestujete dlhé hodiny na východné Slovensko, a tam jednoducho prídete unavení, ale idete sa potom rozprávať s tými mladými Košičanmi, s mladými Prešovčankami a zrazu ste naplnení entuziasmom a nejakou tou nádejou, že naozaj táto krajina má svoju perspektívnu budúcnosť, má obrovský potenciál v mladých ľuďoch. A preto na záver chcem povedať, že ďakujeme všetkým politikom, ďakujeme celej verejnosti, ktorá podporuje mladých ľudí. Je to veľmi dôležité, je to veľmi silný signál pre nás. A chcem vyzvať mladých ľudí, aby prišli 30. voliť, pretože táto krajina môže byť férovejšou, môže byť modernejšou, môže byť rovnejšou. Dobrý deň, moje meno je Martina Bolibruchová a zastupujem občianske združenie zmudri.sk, kde už 5 rokov sa venujeme vzdelávaniu mladých ľudí v oblasti kritického myslenia, ale aj toho, ako funguje štát, takže bolo úplne prirodzené, že s prichádzajúcimi voľbami sme sa rozhodli urobiť ešte niečo navyše. Vytvorili sme vzdelávaciu príručku pre prvovoličov, kde sa dozvedia jednoduchým spôsobom o tom, ako funguje politika na Slovensku, taktiež je to samozrejme nestranická aktivita a týchto príručiek sme vyše 10 000 kusov doručili na slovenské stredné školy, takže verím, že už sú v rukách mladých ľudí a že vďaka ním sa naozaj dozvedia, ako táto zložitá politická situácia funguje. No a takisto sme pripravili voľbnú kalkulačku pre prvovoličov, pre mladých ľudí, kde v pár otázkach vedia zistiť, s ktorou stranou majú čo najpodobnejšie hodnoty. Samozrejme, je to iba poradný hlas, je to nástroj, ako sa rýchlo a jednoducho môžu zorientovať v tomto zložitom svete. Ale my v prvom rade veríme a našim cieľom je, aby v sobotu mladí ľudia urobili čo najzodpovednejšie a najinformovanejšie rozhodnutie, ktoré teda nebude ovplyvnené emóciami a nejakým strachom, ale čo najviac racionalitou a faktami. Dobrý deň, moje meno je Stanislava Mináriková a zastupujem iniciatívu Zapni sa pre Slovensko. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A naša iniciatíva a kampaň Zapni sa pre Slovensko podnecuje, a to nie len teda mladých ľudí, k tomu, aby sa zapojili do dobrovoľníctva, a pretože považujeme práve dobrovoľníctvo za vstupnú bránu a prvý krok k aktívnemu občianstvu a angažovanosti. Rovnako prejavom tejto angažovanosti sú teda aj voľby. Kampaň Zapni sa pre Slovensko samozrejme voľbami nekončí, keďže dobre vieme, že dôvera na Slovensku je dlhodobo nízka a práve spoločná práca prostredníctvom dobrovoľníctva a pomáhaním môže budovať dôveru našej spoločnosti. Keď ľudia teda uvidia, že iní sú ochotní dobrovoľne investovať svoj voľný čas a energiu, do pomoci druhým zvyšuje sa samozrejme tak ich dôvera voči iným ľuďom, inštitúciám, organizáciám z iných sektorov a celkovo štátu. To vedie následne k pozitívnym sociálnym vzťahom, vzájomnej spolupráci a samozrejme aj depolarizácii našej spoločnosti. Na tomto projekte Zapni sa pre Slovensko spolupracujú dobrovoľnícke centrá v rámci celého Slovenska, takže pozývam všetkých, nielen teda mladých ľudí, aby sa zapojili aj prostredníctvom dobrovoľníckych centier, ktoré podporujú túto iniciatívu a nachádzajú sa v každom kraji Slovenska. Dobrý deň,
Ja by som sa v prvom rade rád poďakoval pánovi ministrovi za to, že sa rozhodol organizovať takúto diskusiu. Vnímam to ako niečo veľmi potrebné, predovšetkým, ak vnímame, že mladí ľudia sú budúcnosťou tejto krajiny a že mladí ľudia sú tí, ktorí budú o tejto krajine rozhodovať teda v tých nasledujúcich voľbách. My v rámci našej kampane Nestrať svoj hlas organizujeme volebný vlak. Mnohým slovenským študentom, ktorí sa rozhodli ísť študovať do Českej republiky, začína semester týždeň pred našimi voľbami. A bohužiaľ pre mnohých z nich to znamená rozhodnutie, či obetovať finančne nemalé prostriedky na to, aby sa mohli vrátiť domov a zúčastniť sa nasledujúcich parlamentných volieb. Z toho dôvodu sme sa rozhodli, že pre študentov prenajmeme vlak, ktorý vyrazí v piatok 29. septembra z Prahy a neskôr vo večerných hodinách potom aj z Brna 2., ktorých privezie zadarmo domov na Slovensko do Bratislavy tak, aby mohli cez víkend voliť v parlamentných voľbách a aby bol vypočutý aj ich hlas. To, čo je dôležité povedať, je, že táto kampaň je absolútne nestrannícka. Počas nej neprichádza k promovaniu žiadnych politických strán a žiadnym spôsobom nebude nikto z ľudí, ktorí budú tým vlakom prepravovaní, navádzaný na to, aby volil tú či onú politickú stranu. Zároveň je to vec, ktorá daňových poplatníkov nestojí ani cent. Ja si však dovolím tento príklad toho volebného vlaku využiť ešte na jednu vec. A to je, že my už na základe tých registrácií vidíme, že stovky študentov sa budú vracať z Prahy a z Brna domov len preto, aby mohol byť využitý ich hlas. A týmto smerom by som rád apeloval na ľudí, ktorí zostali na Slovensku, ktorí tu sú, žijú, tu majú tu založené rodiny a možno sú z tej politiky sklamaní, pretože vnímajú, že mnohí politici možno nereflektujú úplne ich záujmy a možno ich sklamali v minulosti. No neexistuje spôsob, akým by sme nevedeli vplývať na výsledok volieb. Hoci sa možno občas môže stať, že ak nepôjdeme voliť, tak tým potrestáme nejakých politikov a že vo výsledku tá situácia možno bude lepšia, pretože nebudeme nikoho voliť, ten počet poslancov v parlamente sa nezmení. Počet poslancov v parlamente bude 150 bez ohľadu na to, či my voliť pôjdeme alebo nepôjdeme. Jediné, čo sa zmení je, či ľudia, ktorí potenciálne môžu zastupovať naše záujmy, hoci nás možno v minulosti sklamali, budú alebo nebudú súčasťou toho parlamentu, prípadne aká bude ich veľká sila. Čiže opäť hovorím, našim cieľom nie je hovoriť ľuďom, koho majú alebo nemajú voliť. To, čo je za nás dôležité, je vyzvať ľudí, aby sa zúčastnili volieb, aby mysleli na to, že ak sa niekto volieb nezúčastní, tak to neznamená, že jeho hlas nebude započítaný, iba sa prerozdelí medzi ostatné strany. A aby každému záležalo na tom, ako bude táto krajina vyzerať aj v októbri, a aby ten parlament, ktorý tu v októbri budeme mať, čo najviac reflektoval záujmy občanov tejto krajiny. Nám v televízii Markíza záleží na tejto krajine a vieme aj o tom, že mladí ľudia už možno odchádzajú od televíznych obrazoviek a skôr čerpajú informácie zo sociálnych sietí. Práve preto sme sa rozhodli informácie k voľbám, ale aj celkovo vzbudiť záujem o politiku aj na sociálnych sieťach. Preto sme sa rozhodli nielen obsah z televíznych novín, ale prenášať teda na sociálne siete, ale aj prinášať rôzny zaujímavý, možno niekedy aj často vtipný obsah, aby sme vzbudili u mladých ľudí záujem o veci verejné. Preto nerozhoduj za mňa, pretože naozaj vo voľbách do parlamentu záleží na každom jednom hlase, pretože parlament by sme si zvolili, aj keby išiel hlasovať, čo je len jeden z nás, iba že ten parlament by bol jednofarebný. Čiže snažíme sa vyvrátiť argument, že nezáleží na mojom hlase a taktiež sa snažíme zvrátiť argument, že si nemáme koho vybrať z tých 25 subjektov, ktorí teraz kandidujú. Pretože počula som veľmi zaujímavý výrok, že my si v sobotu nejdeme vyberať manžela na celoživotné manželstvo, ale niekoho, kto nás bude reprezentovať na najbližšie 4 roky. A samozrejme, rátame s tým, že možno budú aj nejaké chyby, ale o tie 4 roky si môžeme zvoliť zase niekoho iného. A preto som rada, že sa do iniciatívy Nerozhoduj za mňa zapojilo veľmi veľa aj mladých ľudí do 25 rokov, ktorí naozaj veľmi angažovane a aktívne sa zapájali a vyrábali obsah a snažili sa presvedčiť. A moja taká možno naivná predstava je, že ak po týchto voľbách čo i len jedného študenta, jedného prvovoliča, druhovoliča zaujme politika a veci verejné a možno aj v budúcnosti ho nájdeme niekde v parlamente alebo na nejakej regionálnej úrovni v politike, tak to malo úspech. Ďakujem pekne aj za to, že tu môžem byť, aj pánovi ministrovi za pozvanie. Aj iniciatíve chcem tu zostať a všetkým dobrým mladým ľuďom na Slovensku, ktorí sa snažia zlepšiť občiansku spoločnosť, aby sme sa mohli posunúť ďalej.
Ako ste si mohli aj vy všimnúť, bohužiaľ politici a političky veľmi radi zastrašujú vo verejnom diskurze, pretože práve strach je jedna z emócií, ktorá najviac ovplyvňuje naše rozhodnutie. Ale mladí ľudia majú veľmi dobré postavenie v tom, že aj oni vedia vyvolať strach a zjavne ho teda vyvolávajú aj v politikoch a v političkách, keďže oni práve sa potrebujú ohradzovať voči tomu, čo robia tieto iniciatívy a ako mobilizujú mladých ľudí. Vidíme to aj v tom, ako im hovoria, že by sa mali radšej učiť, že by mali najprv dokončiť školu, nemali by sa starať o politiku a až potom by mali hovoriť o tom, že čo by tu malo byť v budúcnosti. Ale práve mladí ľudia sú tí, ktorí tu budú žiť, ktorí formujú tú spoločnosť. My v Študentskej rade vysokých škôl riešime dlhodobo problém odlivu mladých ľudí do zahraničia a naozaj tie čísla na Slovensku sú veľmi vysoké. Podľa diskusí, čiže z kvalitatívnych výstupov vieme, že jeden z najdôležitejších faktorov, prečo mladí ľudia odchádzajú, je práve nespokojnosť a frustrácia spoločenskej situácie na Slovensku. Ako sa to dá zmeniť? To je naozaj problém, ktorý riešime dlhodobo, riešime ho každý deň. Máme rôzne, máme smernice, máme dlhodobé zámery, máme white paper, máme všelijaké papiere, ktoré nám hovoria o tom, ako to zmeniť. Ale prvá vec, ako to vieme zmeniť, je práve to, že pôjdeme voliť. Pretože voľbami sa mení občianska spoločnosť, mení sa naratív, aký tu máme na Slovensku a práve tam môžeme aj my, jednotlivci, zmeniť to, ako sa hýbe Slovensko dopredu. Ja naozaj dúfam, že mladí ľudia si uvedomia, že ich hlas môže niečo zmeniť a práve ich hlas môže byť ten, ktorý rozhodne o tom, že sa do Národnej rady alebo do vlády dostane ten politik alebo politička, ktorému najviac dôverujú a ktorému dôverujú v tom, že tú budúcnosť, ktorú budú formovať v budúcnosti, naozaj sformujú podľa ich preferencií, podľa toho, ako oni predpokladajú, že chcú, aby sa Slovensko vyvíjalo a aký svet tu chce zanechať nielen pre nás, ale aj pre naše deti. Ďakujem pekne a ja musím poďakovať pánovi ministrovi, že sme teda boli pozvaní ako občianske združenie Aliancia staroškolákov. Naozaj dnes sme tu videli veľa mladých, boli to maturanti, teda štvrtáci, ktorí už majú 18 rokov, majú volebné právo. Medzi stredoškolákmi sa však nachádza aj množstvo mladých, ktorí to volebné právo ešte nemajú. No, v budúcnosti ho budú mať. Vidíme z rôznych prieskumov, že naozaj tá ochota ísť voliť alebo potreba ísť voliť stúpa a myslím si, že je to zásluhou všetkých týchto kampaní, čo tu za mnou stoja. A naozaj chcem im týmto poďakovať, že privádzame mladých, aby sa vyjadrili. Spomínali sme aj na tejto diskusii, že každý by mal voliť tak, ako keby jeho hlas mal rozhodnúť o tom, ktorá ona strana bude v parlamente a neutopiť sa v tej predstave, že je nás tak veľa, že môj hlas nie je vôbec potrebný. Môj hlas je potrebný a môj hlas má veľké, veľké slovo v spoločnosti. Vyzývame zároveň, alebo myslím si, že tá myšlienka, ktorá by mala odísť z tohto miesta, je aj to nie len, že by sme mali ísť voliť, ale mali by sme byť občiansky aktívni a naozaj medzi mladými vidíme, že tá ochota je. Veľká ďaká všetkým. Tým ľuďom, ktorí tu za mnou stoja a tým iniciatívam a organizáciám, ktoré reprezentujú, si myslím, že naozaj záleží na tom, aby táto krajina bola pre mladých. A aj mladí ľudia majú toto v rukách, aby tá krajina bola pre nich. A máme ešte 4 dni, aby sme si pozreli, komu tú dôveru odovzdáme, tak aby sme sa potom nemuseli hanbiť a z pozadia nadávať, že nám to nevyšlo tak, ako sme si predstavovali. Tak vám želám pevnú ruku, pevný rozum a pevnú občiansku angažovanosť a ešte raz veľmi pekne ďakujem za tieto iniciatívy a vám všetkým krásny deň.